Jastrabiu väžu obkolesujú mnohé legendy a povesti. Najznámejšia z nich je o tajomnom drahokame, zvanom Karbunkul, ktorý sa údajne kedysi nachádzal na samom vrchole Jastrabej veže. Zelenkavé sfarbenie vody v zelenom plese dráždilo fantáziu ľudí, ktorí sa odvážili vstúpiť do tatranskej prírody. Hľadači pokladov boli presvedčení, že ho spôsobuje do zelena sfarbený drahokam ležiaci na dne, ktorý tam spadol zo steny Jastrabej veže. Vznikla tak povesť o mládencovi, ktorý sa odvážil vystúpiť na väžu čnejúcu sa nad dolinou, aby odtiaľ vzal vzácny drahokam ako svadobný dar pre milovanú dievčinu. Keď sa však dotkol kameňa, strážca tatranských pokladov zatriasol skalným štítom a mladíka zhodil dolu. Voda jazera ho naveky pohltila aj s drahokamom, ktorý zvieral v ruke. Preto sa že vraj voda sfarbila na zeleno a dodnes ukrýva na dne drahokam zvaný Karbunkul. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.